nekresťanský dráha, takže modelári zvyknú aj improvizovať, akože určite aj všímajte si, ako on lieta, kde sa nachádzajú lietadlo a horní prúdy, presne formu na nastoľa. Aj počuť, skoro vaše dráhy a hore šúka presne rovno. A toto by popisovali včera, tí, čo nemali zber dát a technických údajov modelov, keď písali, tak vedeli odpísať údaj. Jeden mladík, čo mal včera vetroňa, ktorý lieta rýchlosťou okolo 155 km v hodine a hovorí, pri zemi je to v ose a vyletím hore na 300 metrov a je to presne koľko fúka. Až tak tomu musel veriť, lebo keď robí dávaj pozor. Poď. Ale sa nemusí. Ale nenabúram. Konspirovaného Danielom Leiterom. Stúpanie z polvykrutom, návrat do letového priestoru. Zapnutie zadimovania a slova. Obraz černého. Vidíte, podľa toho sila zadimovania pôsobí, ako rýchlo ide motor. Keď motor ide na plný výkon, tak to čerpadlo ide tiež na plný výkon a strekuje väčšie množstvo do tej zadimovacej zmesi. V prípade, že motor stiahne otáčky, alebo pilot stiahne motoru otáčky, tak ten dým za ním je menší. Mama, ak mi na večeru dáte olej, tak ho vylížim a kúpem. Takže všímajte si krásne pristátie ako do Perinky. Ďakujeme, Dano. Potlesk, prosím. Takže zajde zajde. To je sám svýho bárom, víš? Keď už by si chcela dodržať akože. Nevádza, že si ho včera nezobral. Asi. Je to možné? Člení Komárnický vyskúšal motora od kúpovny, ktorý nesmie prevrátiť jedný smol. Takže
Pán Komárnický zlietáva so svojím modelom Avrotutor 621. Ktorý lietal v predvojnovom období a potom začiatku anglickí piloti vykonávali pokračovací výcvik. Šani vie lietať krásne reality. Každý exhibíciu vystali ja, aj on. Keď má model v lufte, tak si musí urobiť nejakú tú akrobatku, takže aj to nám predvedie. Vidíte aj v tých závanoch, Šani je skúsený pilot a vie s tým svojím strojom všetko skorigovať a lieta tak, jak profesionál. Ten jazvečík, ktorý je vedľa neho, je jeho verný pomocník, ktorý nikdy mu nezavadza a vždycky vie, kde má stáť. Na rozdiel od niektorých občanov Dúbravy, ktorí nevedia, z ktorej strany sa chodí na letisko a furt nám zavadzajú